Pekne. Je to inak riadny kopec. Dobre sme vyberali. Blokuje, kurva, vychádza, čo nestretnem. A nikdy nebuďte pod ním úplne. To je základné pravidlo, nikto tu nemá príliš. Kam mám ísť? Trošku nabok stačí aj meter. Ja nevidím dozadu. Musím to podať na kamien, keď si nespadla, kde do vás patrí. Čože? Len keď vrajím, keď sú vás kamien, si pozval. Tam nikdy nevypadne. Dala je darmo. Opačnej strany lepšie. Dobre. Teraz sa stane vytrieska. Poď, poďaci, nepúšťaj, chyty máš. Asi. Ale je to zase dobré, Andrejovi na kúpačku. Nie sú tam malé štíty. Vždy len veľké, no. Povedme. No, ale ty si môžeš oklamať systém. Si ja oklamem. Tam je spúšťanie. Kde? Tak spúšťam pomaly. Pozri, aby ti obloha nerobila. Vy tam dávajte ďalšiu. Skús vynechať oblohu. Čak vynechávam. Kriedujem asi. Strašne chytro musím ísť, lebo potom mi dojde. Hej, ty ideš rýchlo, ty bežíš hore. Ty budeš ako ten, čo tak vylieza. Vybehol a ty... Ben Osman. Ben Osman. Budí do ruky za chvíľu. Budeme ťa volať Ben Oci, dobre? Nemá, iba tak ako ty, ako srnka. Dobre si. Venka, komíne. To ma ani netoč. Do komína. Tam nie je vzťah hore? A kde? Jaj? Až sa musí na ten balkónik, teraz ho priblížim. No to bude. Teraz sa prestúp si na tú plošinu pomaličky. A túto? No na tú nejako si skúsa, to je tam tak. Pôjde, skús. Dobre, výborne. Výborne. Kľudne. Rukou skús rukou sa presunúť na tú špáru, ešte vpravo viac. Nájsť si tam a hore nad hlavou, tak tam, no. A tak. A dostať sa na tú stranu, presne. Tam si nájsť dačo. Sú tam chyty len. A našlap si viacej doprava. A tam je on už, Anko? Není vyššie? Jaj. To není pre nás, to je iba pre Janka. Jaj, to je ťažko. To by si musel skočiť kúsok. Dobre. A hore máš na pravú si chyť riadne. Len tú špáru skús, tu, bola, kde si nájsť. Tá, to je, ešte vyššie. No to prdele. Pôjde. Vybej to zase hovadí. Klídek. Daj si nohu máš dobre. Tam máš veľkú plošinu po pravej ruky, oddychni si. Po pravej ruky hore sa dostať, ľavou sa skús zachytiť tak, kde? Viacej doprava sa snaž. Nie, tam máš dobre potom. Keď si to pozrieš, tak Á, Naprášil. no, keď mádžuje, tak všetci sme pocukrovaní. Všetci máme posyplné. Magda. skús si hovorím tam, bola ktorú nohu skús hore dať. Tam máš dobrý vstup. Nemám. Vyššie, ešte tú nohu vyššie skús.
Ocko ako motivačný tréner. A nohu vyššie, no ešte kúsok nohu. Dobre, výborne. A teraz musíš držať sa. Ľavú nemáte dať. Nemáte, vytiahni sa rukama hore. Zachyť sa riadne. Pes sa zachyť. sa rukami. Doprava ruku viacej skús. Idem dole. Teraz si tam oddychneš. Nie, idem dole. Tak potom dáme ďalší pokus. Teraz túto páčku, Janko, len dole tiska trocha, čo? Dole, dole, odklobí ju a ťahaj. Vrchné lano už nemusíš držať, iba spodné. To si daj za zadok ruku a púšťaj. Tam nájdeš to miesto, že tak aj dlaňou pomedzi palca, tak celou silou. Hlopka. Poďme. Neviem, či inak v tej špáre nemáš lepšie chyty, prečo chodí tu tadiči? Lepšie sú tam, Čo neviem. viem. Tuska chce to mať ťažšie. No tam hore je zaujímavý prechod okolo tej vežičky, tam chýbajú chyty trochu. Tak aby si hustú videla, ja tam nemusím. Však teba tam nedávam. Ani Lánko tam nedávam. Radšej pomalšie. Poď, poď. To je on. Lenka, obutá si mala byť. Počkaj. Robím Zuzke video. Dobre. Ťažká. Hovorím, tam ti chýbalo taký meter. Už máš dobrý chyt. Chýbame ten. Prvý sa si bol, vieš? Nemám, neviem. A to nie, to je ruch, to je styk. Lenka, a ti môžu kamerovať? A ty poď. Poď sem, Andrej. Musím sa Počkaj, prezrieť. ruky teraz nevydrží, to nie je sranda. To je koniec, kamera by behala hore dole. Kieľa sa vyozva. To ho chváli, tak aspoň nejaká vďaka. Počuješ? Počujem. Sa uč vážiť si ono, vďaka. Nevďačný. Poď, bojuj, nepúšťaj. Jo, to ide chytiť. Tam je hore, dobrý. To natiahneš v tej úrovni. Alebo čáka tú špáru. Musíš sa postaviť. Aj žiadnych chytov, relatívne žiadnych. No to je on. A rýchlo sa postav. Pozri si nohu, máš tam dobrý stup na nohu. No, vyrovnaj sa, chyť sa vyššie, alebo do špáry pichni ruku. Tak. To je on. Musíš vedieť aj oddychovať, lebo ako keď začínaš, není problém vypražiť silu na 2 metroch všetku. A potom... Na Lenku som zvedavý v tejto ceste. To není len tak. No aj ste uznávačov, čo vás uznávali títo všetci. Nie? Ja som vezol takú inú cestu, a keď videli tú vašu, tak rešpekt dodal. Rešpekt máš. Sme tak oddychnúť na ruky. To tedy liežal ten chlap s tou ženou, nie? Túto cestu. Všetko dobre uviazané, cvak, to je paráda, vraví. To neviem, nebol si to skontrolovať. Kontroloval som to už, takže... Ocko to teraz prevezol. Vidíš, máš La Sportivi, top tým. Si v mojom týme zrazu. Takže nesmieš sklamať. Máme tu Gufo tým, La Sportiva tým a kopačka tým. Super. To sme so Srňom tak vždy. My sme mali ešte potom, keď sme začínali, tak mali sme Číny tým. Číny vydržali tak 3-4 cesty. Potom si trčali pálky. Možno sa to nedobre dalo do takého stranu. Pravo sa, ja si tie špáry venovať. Tak, tou špárou. To
aspoň ten je prázdny. To je tá